Rozhodol si sa predať svoju nehnuteľnosť a premýšľaš nad tým, ako ľahko a rýchlo zvýšiť jej hodnotu? Tu je pár tipov pre teba. Tip číslo 1. Poupratuj. Odstraň neporiadok a nadbytočné osobné predmety. Vytvoríš tzv. Hotelový dojem a neutralizuješ priestor. Záujemca si tak bude vedieť na obhliadke lepšie predstaviť, že práve tvoja nehnuteľnosť sa stane jeho domovom. Tip číslo 2. Vymaľuj. Nový náter stien vo svetlých farbách spôsobí zázraky. Priestor tak bude pôsobiť svetlejšie a čisto. Tip číslo 3. Oprav drobné závady, kvapkajúci kohútik alebo vrzgajúce dvere. Kupujúci by si to mohol všimnúť a zbytočne by to znížilo hodnotu tvojej nehnuteľnosti. A tip číslo 4. Doplň do tmavších a menších častí priestoru zrkadlá a svietidlá rôzneho druhu. Opticky tak bude priestor pôsobiť väčší. Malé úpravy rovná sa väčší zisk. Pre viac takýchto tipov ma neváhaj sledovať. Moje meno je Alena Kimlerová a pracujem pre realitnú kanceláriu Elireal.